10. Pomaličko, postupný. No, to bolo za... Dobrá bola, akože. Nečakal som. To išiel, to nič. To má? Boj. Ty si radšej, čo to je robiť? Do piči! Jaro! Poď, Mirko! Ešte! Sorry! Späť! Poď späť zrazu! Späť! Hráme pre diváka teraz. Hop! Oja! Mirko! Ja čo si čakal? Do neho! Chlapi, normálne aký odjeva ich hráčov. Áno. Mirko! Ježiš, nechal sa to máš do neho. Á, čo to druhá? Mal som to vymyslené, Mirko tebe. Výborné. Poď! Už sa ničoho nebojím. Pozral si sa. To musíš vychočiť mať asi takto. Nevedel? Jenom to som ale policajtov. Daj mu! Kurva, kde hráme, tak ho odjebem. Jenom ťa fakt do pízde, ja ty slzáky nám nájsť do náš. Ako na to stalo prasi ty. Výborne, Mirko! Vítaj si. Sorry. No. Bež na Mirko, ty dva kingy. Do Mirko! Čo on to povie? Rýchlo rozhoraj, nikto tu nie je, rýchlo! Kurvi. Máš to? Vieckovku potrebujem. Potrebujeme zostrík do piči. Tu mám vieckovku. Ja? Ľudka je voľný, kurva. Ľudka je voľný. Kurva, to vymáš. Takéto akýtanie. Piči, vrajím, ľudka je voľný. A vy si ma nemujete, kurva. Koľko je? 4. Zo svetlami mesta, o chvíľu zmizne z neba aj mliečna cesta. Od rosy je mokrá, pod nohami tráva, a v delenom odpade delená stava. Pre mačky z ulice a holubov pod kroví, aj pre nich platí mechanizmus trhový. Že to, čo si urveš, aj budeš mať, a keď si neurveš nič, tak budeš hľadovať. A tak nič nenechám náhode, a plním si košík v obchode. A už sa teším, jak si doma, napustím vaňu, dám si žemlu s maslom a šunku na ňu.
padajú bedničky s chlebom a v bufete vyradená prvé ranné pivo stoja tie isté tváre, tak ako celý život. Na zástavke som počul len tak medzi rečou, že včera nezabili Kenio a nikto nevie prečo. Satelity krúžia po bežnej dráhe a dôchodci nadávajú, jak je všetko drahé. Politici budú mať šlož v hokejovej hale a atomové bomby ticho čakajú na finále. Kráčam raným mestom a strážkou v tele všetko púšťam z hlavy a teším sa do postele. Zosko. Ragazzo! Čo, točíš iba ich góly? Keď vaše nejak nevyjdú k tomu. Ale vyjdu, veď sme vyhrávali z oba. On sedíš tu, tam ani nevidno, tú kameru určite. Nebo nič. To ma ani nebaví dávať góly, keď tu na kamere. Zadok mi ukáž. Predtým. No, na to už nemáš čas.